Pri natáčaní 10 častí cyklu Väzby sa nám v tomto improvizovanom laboratóriu podarilo skutočne všeličo. Pri natáčaní Väzieb pochopiteľne nie všetko vyšlo hneď na prvý krát, ale však čo by Palko neurobil pre radosť svojich chlapcov, kameramanov? To použijeme takto celé, ako je, dobre? Pretože chloricodný je pre náš organizmus nepostrádateľný. To nie je spisovné slovo. Teraz vyznievam ako úplný retard. Zamazal som mikrofón. No a tak bol by som teda zvedavý, že či to striebro má aj pre náš ľudský organizmus nejaký ako keby jednu z ľudských emócií a emócií a ňou je máme, ako vidíte, sa nám trochu roztopil, tak toto asi nebolo veľmi šťastné. Ruženka. Jaj, Pavol prepálil stôl, priatelia, a obávam sa, že to išlo aj... Áno, chytil som aj originálnu vrstvu. Nerozprávajte sa tam vonku! Hej. Dobre, tak môžeme ísť. Haló, počujeme sa? Nič nevidím. To je zmína nové. Lietam v tom rád. Tento zvuk, že? To je jak jingle. No. Ktoré majú zabudované v sebe síru, tchor. No toto som zle hovoril. Už keď sme pri tých smradoch, môžeme? Počul som. Škoda, že kamery nedokážu preniesť. Aj smrad, ktorý by ste cítili. Nič, chalani, musíme to zastaviť, lebo to ide strašne pomaly. Skutočne tak. Prvé meno John. Kaučuku a gume. Tie síry tvorí... My chemici tomu hovoríme zaštekal pes. A teraz som sa aj zlakol. A ja som to nevidel. Človek sa tu trápi, 3 hodiny chodí bicyklom po poliach, lúhoch a hájoch. To ja radšej po tých mojich schodoch tuto si idem. To vyschne,